Raz ročne si doprajeme spoločný partnerský retreat, kedy sa 4 dní ponárame do témy nášho vzťahu. Rekapitulujeme si, ako sa nám darilo, ako nám spolu je a čo by sme chceli v našom vzťahu ešte vylepšiť. Preto chodíme každý rok na tento úžasný retreat. Je to taký skvelý čas, kedy odídeme od tých každodenných starostí a povinností a môžeme sa bližšie pozrieť na to, že čo by sme mohli ešte zlepšiť a ako prehlbiť našu lásku, inšpirovať sa od podobne naladených ľudí, ktorí majú vzťah na prvom mieste vo svojom živote a veľmi veľa inšpirácie si odnášame z tohto pobytu. Všetko, čo človek potrebuje alebo chce, aby rástlo, tomu potrebuje dať pozornosť. A tak je to aj so vzťahom. Takže či už ste v akejkoľvek fáze, či máte krásny vzťah, chcete ho mať ešte krajší, alebo máte nejaký problém, alebo ste na nejakej križovatke, srdečne odporúčam prísť do tohto bezpečného priestoru, kde sa dá na túto tému pozrieť úplne novou optikou. Janka s Váškom vytvárajú veľmi bezpečné prostredie, v ktorom každý sa cíti prijatý a oveľa ľahšie otvára aj ťažké témy a zranenia, ktoré možno má aj v osobnom živote, ale aj v tom partnerskom. A je to ozaj taká nevyčerpateľná studnica múdrosti a láskavého sprevádzania na tom, ako žiť taký šťastný, spokojný, radostný a naplnený život. A keď sa sem rozhodnete prísť aj o rok, tak môžete stretnúť aj nás. Ďakujeme.